ZAPO. Zábava v podcastoch. Neexistuje úprimnejšia láska ako tá k jedlu. Čo si o tomto myslíš? Jedlo ťa nemôže sklamať. Môže, podľa mňa. Môže, keď je drahé, hej, jasné. Není dobre. Ale viem, aká viem byť vytočená, keď niečo proste už sa nafixujem v hlave, že toto chcem zjesť a proste to není. Alebo to nemôže mať. Proste presne to konkrétne jedlo. Áno, áno. Rozčuľujúce. Áno, ja viem, poznám ten pocit a viem, že aj my dve, keď spolu cestujeme, ty si stále robíš zo mňa srandu, že Betty není hladná a potom zrazu, že som hladná a musím to okamžite vyriešiť. Ja mám akože keď ja cestujem s niekým, tak som rada, keď mám s niekým takú symbiózu, že vieme, kedy si presne máme sadnúť na kávu, kedy na jedlo, lebo ja mám proste tú nejakú lietavú hladinu cukru a ja proste keď poviem, že som hladná, že to poviem na hlas, tak už 10 minút dozadu bolo neskoro proste. To už je akože hoci čo spravíš, potom je zle. Ale zase ty si aj veľký kavičkár. Akože ty musíš mať tú svoju kávu. Ja ľúbim chodiť na kávu, to je akože pravda, ale ty si taký ten kavičkár, že pri tebe som sa naučila, že keď sme ráno v hoteli, Nicole musí dopiť svoju kávu, ale hlavne ona ju pije hrozne pomaly. Všetci máme všetko zjedené, vypité, Anika ešte polovička kávy v šálke a počkáme si a potom sa môže začať deň. Vieš o tom, že je zostavený rebríček 50 najchutnejších jedál sveta? Zostavovalo to CNN dokonca, takže by to mohlo mať aj nejakú výpovednú hodnotu. Čo je číslo 1? Lebo naše halušky to nebudú. Nie, to si hľadla, naše halušky to nebudú. Vieš, keď máme niekedy taký ten food tour po Bratislave s turistami, tak im povieš, že halušky ukážeš na obrázku, začneš opisovať, že viete, to sú také malé zemiakové ňoky plávajúce vo vode, hej, že to tam uvaríš, dáš tam proste sír, ktorý môže byť pomerne aromatický z ovce, a ešte to dáš opraženú slaninu, tak tí ľudia sa tvária tak akože veľmi neurčito. Neviem, môj kamarát z Ameriky povedal, že to vyzerá, keby to niekto vygrcal. Ja som mu práve chcela povedať to, že tiež mi jeden turista povedal, že prečo jeme niečo, čo vyzerá ako, že to už niekto pred nami jedol. Napríklad ukrajinská kuchyňa je podľa mňa pomerne blízka Slovákom, ale oni tam majú taký, myslím, že ja som to už aj spomínala, tam majú taký nápoj Uzvar sa volá. Ja ho neznášam. To je proste nápoj, ktorý sa robí proste zo zaúdeného ovocia, zaúdené slivky, takto. Áno. A máš pocit, že piješ proste zaúdený džús. Je to veľmi... Mne to nechutí. Proste. Ale presne, keď si na to zvyknutá, to je ako keď sme v Bulharsku ochutnali tú bozu. Hej, že toto bolo tiež z nejakej nakvasenej pšenice, mlieko proste, čudná vec, hrozná. Ale jednoducho to je podľa mňa jak nejaké naše acitko, hej, že nie každý je zvyknutý na to dať si proste zakísané mlieko, hej. No to je ako ajran tiež, že to nie každý áno, má rád. slané kyslé mlieko, ja to tiež akože moc neobľúbujem, hej, a v Turecku sa tým ladujú. No moje kamaráti to používajú ako vyprošťovák. Áno, tak lebo kyslé robí dobre, vieš, zase keď sa opiješ. Ale inak, keď si spomenula ukrajinskú kuchyňu, tak v tej prvej 50-ke najchutnejších jedál sa nachádzajú pyrohy, ale sú označené ako poľské pyrohy. Ale tak zase o pyrohoch my sme si už tu narozprávali a podľa mňa pyrohy sú také, že v rôznych variáciách celosvetové, hej? Lebo majú len iné tvary a príchute, ale stále je to nejaké cesto plnené niečím. A to majú radi tieto národy smerom na východ, Blízky východ, že proste však čo vieme, dimsami a takéto. Čím ideš viacej na východ ako pelmene, búzy a všetky tieto tak splnené mesom viac než u nás zemiakmi a syrom. Áno. A takto, že skôr plnia mesom tieto východné krajiny alebo niečím takýmto. Áno, ale ináč ešte, aké by ťa zaujímalo, že do prvej 10 sa dostala zmrzlina, ale to je akože globálne, celosvetovo. Potom je tam, že hamburger, pekingská kačica, sushi, čokoláda z Mexika a pizza napoletana a na prvom mieste sa nachádza masaman curry z Thajska. Ja som teraz jedla veľmi dobré jedlo a bol to vlastne, jak máš tonkatsu, akože to je také
hrubý kus mesa a proste by to mal byť akože jak rezeň pomaly urobený, vieš, to je také japonské, ale teraz som to jedla, že na spôsob baklažánu urobený, že akože aubergine tonkatsu. Akože dobre to bolo. Vegetariánskej verzii? Hej, kvázi? výborne to bolo. Hrozne mi to chutilo. A vlastne aj mali sme teraz takú debatu, už ani neviem s kým, že aký je chlieb dôležitý v každej kultúre, že proste je každý extrémne podľa mňa. Strašne, každý má úplne svoju inú verziu chleba. Ja si pamätám ešte v detstve, že my sme chodili, keď sme vyšli na dedinu, tak tam bola jedna pekáreň a vedela si tam ísť večera kúpiť si ešte horúci chleba a že ak sme si so sestrou chceli vždycky odrezať ten konček a zjesť ho a väčšinou nám potom bolo strašne zle, lebo však horúce vieš až vreli chleba. Napríklad ja si pamätám, pre mňa bolo hrozne zážitkové, keď sme videli pečenie chleba v Uzbekistane, lebo keď si spomínaš, tak to sa dáva do takej pece, ktorá má ale veľký otvor, také veľké účko a vlastne ten človek, ten pekár, ktorý vytvaruje ten chlieb do takej veľkej hrubej placky, tak to nacapne na taký vankušik, ktorý je na paličke a celú tú palicu aj s tým vankušikom strčí do tej pece a oprie ten chleba o stenu tej pece a mňa strašne akože no bolo mi to aj vtipné, keď sme tak videli tých pekárov, ale že oni sú obviazaní obväzmi a hlavne teda nos a uši majú obviazané, aby im neohoreli, lebo oni aj seba musia v podstate tak trošku strčiť do tej pece, keď tam opierajú ten chlebík o tú stenu. A mne sa ešte veľmi páči v Azerbajdžane, tendir, vlastne to je tá pec, taká kamenná, že tam je uhlie, vyhrejú to a vlastne ten chleba urobia takú placku oválnu. Takú kvázi jak lodičku to môžeme nazvať. Ona je také a oni to nalepia na tú stenu a on sa tam upečie proste na tej stene a to je strašne dobré a potom v Gruzínsku je niečo podobné, lenže tam sa ten chleba volá šota a vyzerá to, má to tvar jak taký meč. Taký detský meč, vieš, také tie tučné meče trochu. Tak to majú. Aj v Arménsku majú zaujímavé pečenie chleba, to tiež pečú akože v tomto líre. Laváš, myslíš? No, ale on je zase dlhý ten chleba, dlhý a tenký, že je to taká veľmi dlhá placka, ona niektoré majú aj meter. Hej, no ja si pamätám, ja som bola jak som bola v Jordánsku a išli sme do také reštiky a tam na vchode bola taká babka, ktorá ako na privítanie, ako keď my máme chleba so soľou, tak ona na privítanie piekla taký chleba, taký tiež proste obdĺžnikový a taký tenký a proste už nám je spomínaný Fuad tak zobrala, tak nám to tak hodil do ruky aj mňa, aj Mirovi a proste my sme sa začali strašne smiať, lebo ja som najprv si nevšimla, že ona robí chleba a ja som myslela, že mi hodila utierku, vieš, na ruky, vieš, takú teplú, vieš, čo si máš za to. A potom, keď sme zistili, že je to chleba, lebo Fuad držal tu, akože ja pozerujem, že má tú utierku, lebo to bolo aj také trošku nahnedle, vieš, také bodky malo, keď je veľmi tenké, vieš. A Fuad odrazu začali jesť utierku, hej? V tom výťahu a ja proste, my sme do takého krču išli a ja som sa nemohla proste odosobniť od toho chleba tedy. Ale on, keďže on bol chuťovo strašne dobrý, ja mám rada tieto na východ chleby, lebo napríklad týchto postsovietských krajinách okrem toho ešte majú také tie typické také čierne, rážne chleby, také klasické. Také tuhé. Hej, tie by proste vydržia, hej, všetko. Aj tie sú dobré. Oni sú také kyslasté, tie chleby. Áno, ja viem, no. A teraz na Malte som mala ich maltský chleba, ktorý je taký viac taký fluffy, taký jemný. Oni do toho robia tu ich typické jedlo, že vtyra. Tam je najtypickejšia náplň tuniak s olivami a s paradajkami. Ale... Čiže niečo presne pre teba, tuniak a paradajky. Nedala, ale majú iné, aj moderné variácie, však aj oni sú z toho tuniaka unavení. To je tiež dobre, ale ten chlebík je taký, že by tam nedávali nejak soľ alebo niečo, že je taký ľahký, taký prispôsobený tej klíme. Makáme, aby ste mali v lete čo počúvať. Teďka otevřu OnlyFans, teďka mě tam píšou fanoušci. Typek tam beha proste za Batmana. Lebo toto leto dostanete ešte viac podcastov od ZAPO. A dal kamarátovi kľúče, že aby mu raz za týždeň išiel poliať kvety, tak kamarát namiesto raz za týždeň sa tam nasťahoval a spravil si z toho perníkové doupie. Pripravujeme pre vás horúce letné novinky. Porníčko.
Lebo tam to proste na tej kamere vidíš, ona to nevidí. Keď je otočená, vieš, Riťou k tebe tam skáče na ňom. Geek Fellas. Presne, ja si neviem predstaviť, že prídeš do baru, pustíš Let It Go a teraz pozrieš na tých typkov, že pome chalani a teraz, že čo. S deckami na cestách. OK, bude to niečo stať, ale nenapadlo nás, že proste nám naservíruje jedlo, z ktorého potom ona a zvyšok jej rodiny budú žiť ďalšie 3 dní. To bolo šialené. A to ani náhodou nie je všetko. Kúpte si ZAPO na júl a august vám k tomu dáme zadarmo. Lebo toto leto vám dáme viac nových podcastov, viac priestoru pre vás. Dajte si v lete reklamu do podcastov ZAPO a dostanete dvojnásobok. Ľudia, to si neviete predstaviť. Všetky enginy v hlave začali proste prepočítavať. Čo povieš? Čím väčší hardcore, tým víc peniaz to proste platí. Presne tak. Ak si teraz kúpite aspoň 1 mesiac reklamy v podcastoch ZAPO, dostanete k nemu v lete druhý zadarmo. Akcia 1+1 platí do 11. júla. Ak sme vás zaujali, tak si môžete vypýtať viac informácií na e-mailovej adrese info@kittlermedia.sk. Natrafila som na taký článok, že najhnusnejšie jedlá sveta zase. A tam sú ti iné špecialitky. Dokonca myslím, že vo Švédsku existuje aj múzeum hnusných jedál a môžeš to tam akože naživo vidieť. Plus je popísané, že čo sa z čoho ako vyrába. Však oni majú čo k tomu povedať, Švédi. Áno, aj tie ich zenité rybičky, že? Hej. Ale vieš čo, je také ešte, no ja viem, čo viem také, že je hnusné jedlo, tak je podľa mňa, v Taliansku majú taký syr, ktorý ožírajú larvy. Áno, ja viem, on sa volá, že kasumarzu a v doslovnom preklade to znamená, že zhenitý syr. A to robia vraj na Sardinii, akože nemala som tu často ochutnať, keď som tam bola, ale je to tiež z ovčieho syra a vlastne oni tam dávajú na schvál tie larvy, majú akože podporiť nejakú úroveň kvasenia, keď sa odburáva nejaký tuk zo syra, proste, že tam prebieha nejaká chemická reakcia, že vraj potom ten syr je ešte lepší, ale proste keď poznáš pozadie toho, že ako sa to vyrába, ja som taká, že potom to už nechcem ochutnať, hej? Mm-hmm. Že vieš, že môže to vyzerať dobre, ale potom už keď mi niekto povie, že to je niečo na tento spôsob, tak to už akože ne. To sú pre mňa ústrice. To ja nemôžem pochopiť, jak to ľudia jedia. Škeble, ústrice. Aj vlastne vieš, že keď sa tak nad tým zamyslíš, že ľudia tak akože si hodujú na tých kraboch a lobsteroch a všetko. A pritom to sú len veľkí chrobáci. Proste to je pavúkovce. To znamená veľký pavúk. Chodiace po dne mora. Hej. V Japonsku je to super, hej. Ako veľmi fresh a tieto a jedia čudné veci. Napríklad som tam videla v Kyote mali na trhovisku, predávali také malé chobotničky na paličke, bolo to strašne cute, tak maličko, boli jak zanimované a vo vnútri bolo prepeličie vajíčko, že vyzerala tak plná, že nevyzerala mŕtva tá chobotnica. No, to bolo celkom zaujímavé, ale samozrejme ja som to nejedla, lebo však rybie, ale oni napríklad, mne sa preto Japonci páčia, lebo oni veľmi riešia niekoľko levelov už v kuchyne, že neriešia len chuť, ale riešia aj textúru, aj všetko, teplotu, také strašne veľa kritérií. Hej, majú na tú kuchyňu, že aká má byť správna tempura a všetko, že to ma tak na nich fascinovalo. Ale ja čo si pamätám, ty keď si došla z Japonska, tak tá kuchyňa nebola úplne extra pre teba, lebo oni všade dávajú rybí vývar, nie? No, ale potom som sa, akože teraz, keď mám niektoré vedomosti, tak by som, kebyže tam idem znova, tak by som sa tam už vedela lepšie prestravovať ako vtedy. Mm-hmm. A pretedy to bolo pre mňa náročné, ale dá sa tam aj bez tých rýb ako prežiť. A ináč, keď už sme v Japonsku, tak ešte mám jednu špecialitu z Číny, tam zase robia, že míšacie víno, hej. A vraj aj v Koreji teda tak robia, a že to je rýžové víno, klasické, a na rok tam zavrieš vyluhovať malé dvojdňové myšky, hej. A potom to sa tam vylúhuje rok a potom si to dajú ako aperitív, hej. A prípadne samozrejme je povolené tú malú myšku aj zjesť, keď máš chuť. Dobrota, čo? Tak to sú jak tie červy v tekile, nie? No presne ináč, mne keď som to čítala, tak presne mi toto isté sa pripomenulo, že červík v tekile. A neviem, tak sú rôzne proste takéto halúze.
Kedysi sa verilo, že kečup je liečivý, že proste v minulom storočí bol nejaký lekár z Ameriky a ten proste hovoril o tom, že paradajky môžu liečiť nejaké zažívacie ťažkosti a publikoval aj nejaké proste... Majú nejaké enzymy, nie? No asi, hej, ale asi nie je tak veľa. Uh-huh. A proste on robil o tom rôzne štúdie a dopracoval to až do toho, že sa vlastne začala vyrábať z rajčekového pretlaku koncentrovaná pilulka. Vo veľkom sa šafran pestuje práve v Azerbajdžane, kde sme tiež sa boli pozrieť. A oni tam vlastne za sociku alebo za ZSSR to až tak akože nepestovali, ale teraz opäť sa to dostáva do popredia a všetci ti predajcovia ti vysvetlia ako rozlišiť šafrán a tak. Ale to je halus, lebo vlastne, že mňa začalo zaujímať, že prečo on je taký strašne drahý, ten šafrán. A ide o to, že v tej jednej kvetinke, lebo šafrán to sú také malé paličky, hej, sa dá povedať, také, no asi aj malé paličky. A v jednej tej kvetinke šafranovej sú iba 3. Mm-hmm. Čiže ty, keď chceš nazbierať kilo šafránu, tak proste potrebuješ 300 000 kvetov. Že čo sú akoby, sa to prirovnáva, že 2 futbalové ihriska kvetov potrebuješ na kilo šafránu. Mm-hmm. A oni kvitnú len raz do roka a zbiera sa to ručne. Čiže preto je to také extrémne drahé. Ty si jedla niečo také, že fakt nechutné, že pre teba? Mne nechutilo v Kazachstane strašne. Fakt? Mm-hmm. No lebo ty nie ješ koňa. Hej, akože Kazachstán to bolo pre mňa... Akože Kazachstan, podľa mňa, akože dobre, pre mňa myslíte si, kto chce, čo chce, ale pre mňa bolo highlightom ochutnať konské mäso, hej, lebo proste to je niečo, čo možno nie je až také netypické, lebo keď sa začneme pozerať na tie kuchyne, tak akože v globále, tak to konské mäso sa jedáva. Ale ja som to teda ešte neskúsila, skúsila som to až tam a pamätám sa, že oni to servírujú ako keby s takým natrhaným cestom a jednoducho mne to chutilo. Ja neviem, akože by som to prirovnala, neviem teraz k akému mäsu, ale proste bolo to jednoducho chutné a mne Kazachstan rozhodne nevadil. Tam bolo, ja keď som videla proste aj tú blánu, jak sa z toho kolečka oddeľuje, tak akože mňa tak natiahlo asi 3-krát. Ja ináč presne viem, ktorý prípad ty myslíš. Co sa nepačilo ani mne to jedlo, hej, to bola kvázi akože taká jak mäkká klobáska z konského mäsa, ona bola natiahnuté v takej bielej blane a to nebolo niečo, čo som túžila ochutnať tiež. Ale akože kazašská kuchyňa mi nevadí. Ale ja som bola na výlete v Rumunsku a to mi akože nešmakovalo, hej, že nehovorím, že rumúnska kuchyňa je zlá, možno sme počas toho týždňa akurát zrovna nenatráfili na niečo, čo proste bolo dobré, ale všetko, čo sme ochutnali, konkrétne tam vtedy v tom Rumunsku, tak všetko bolo také, že OK, ale nebolo tam nič, čo by ma nejako uchvátilo, že wow, tak toto je skvelé a preto to prídem a chcem si dať znova. Ale ja som bola hrozne prekvapená z gruzínskej kuchyne. To bol môj highlight. Ja si pamätám, že my sme dve ešte boli na Ukrajine vtedy raz, dávno. Mm-hmm. A naša obchodná partnerka nás zobrala do gruzínskej reštaurácie ešte vtedy. A tam sme ochutnali rôzne teda tie špeciality gruzínskej kuchyne, ako chinkali, chačapuri a tak. A na mňa to strašný dojem spravilo, lebo to bolo aj vzhľadom nejaké iné a aj tou chuťou to bolo iné a pre mňa to bolo také akože exotické a vtedy som si povedala, že musíme ísť do Gruzínska a to vlastne zakrátko sme si aj splnili, potom sme išli aj do Gruzínska a celkovo mne sa strašne páči, ako Gruzínci aj stolujú. To sa mi ľúbi vlastne aj v Jordánsku, že oni všetci šerujú, hej, že u nás, alebo teda aj v Európe celkovo je to tak, že ty si objednáš jedno jedlo, príde na jednom tanieri a ty sama si ho zješ, hej, väčšinou to je tak, ale v týchto krajinách, ako je Jordánsko, alebo Gruzínsko, alebo aj Azerbajdžan, dajme tomu, tak tam presne stolujú tak, že sa naobjednáva kopa jedla a to sa položí na stôl a každý si dáva to, na čo má akurát chuť. Akurát, že často potom v tomto smere je aj teda na zváženie takéto plytvanie jedla, hej, že to sme to už niekoľkokrát spomínali, že potom sa veľa vyhadzuje, ale mne sa páči, keď máš veľa možností výberu. A mne chutilo aj v Izraeli. Tak všeobecne tam asi som jedla najlepší humus. Tam bol výborný humus aj teda tento falafel. Mne tam jednom veľmi chutilo, ako napriek tomu, že vlastne tabulech obsahuje tie malé paradajky. Mm-hmm.
mi to tam veľmi chutilo, akože trošku som to akože vyčistila, ale chutila mi taká tá sviežosť, taká citrusová, také kyslé. Takže privítajme Evelyn a Peťu Polnišovú. Čaute, kočky. Ahojte. Nie nadarmo sa hovorí, že kto sa neprekoná, nezažije. Máš veľké modriny z toho, je to fakt náročné. To som chcel povedať, či nemáš nejaké zhorenú kožu? Alebo mám, akože áno, je to súčasť toho. Keď ideš z toho dole, tak to je, tak musí... Tak ako, nerobí to také zvuky? Keď sa trošku akože zošuchneš, vieš? Preto sa dáva nahlas hudba. Kto prišiel minulý víkend do Demenová Resort, zažil najväčšie podcastové hviezdy naživo. Ty veľmi dobre vieš, jak sa to volá. Samozrejme, pretože s nami súťažia. Áno. Ale... A nevedia, naozaj nevedia prežuť, že máme oveľa viacej vypočutí. Počkaj, ale koľko máte? Ale vy ste tu... 6 miliónov, halo. Len tak. 6 miliónov 100 000. Toto si chcel, Boris? Toto si chcel? Áno, Majo, presne toto sme chceli. Aby vás mohli vidieť naživo pri nahrávaní podcastu, aby vás mohli stretnúť, pokecať s vami a urobiť si spoločnú fotku. Ten pán so strojčekom? Slavkovský. Slavkovský? Ale ja som tiež ďalší mic drop v mojom živote. Ďakujeme, že ste boli. ZAPO naživo podporili Caffè Galliano. Ochutnajte pravú arómu čerstvo praženej talianskej výberovej kávy Caffè Galliano. Nilio, prvý remeselný nealkoholický pivovar. Nilio je nealko, ktoré chutí ako pivo. A Atea. Objavte sirupy do kávy, sirupy do limonády, ľadových čajov, alkoholických aj nealkoholických miešaných drinkov, smoothies alebo dezertov. www.atea.sk. V Indonézii sme boli v takej reštaurácii, kde bolo takéto, jak sa tomu hovorí, že sushi train, alebo tak, no proste, že ti chodí ti jedlo okolo teba a vyberáš si v podstate, čo chceš. A teda nie len sushi, ale aj nejaké iné veci. A naša kamoška nám dala, že toto musíte ochutnať. A to bolo také mäsíčko, akože. A ja, že super, daj sem, nie? Tak sa to zjedla. A ja hovorím, že čo to je? A že to je mozog z krávy. A ja, že vieš, to je tak akože OK, dobre, je to jedlo zo zvieraťa, ktoré štandardne jedávame. Je to neštandardné. A potom viem, že v Indonézii tiež sme ochutnávali kura, ktoré bolo tak pripravené, že sa dali z neho jesť aj kosti. Že si dokázala zjesť celé kura. To je nejako špeciálne naložené v niečom, nejak deň alebo dva a potom sa to nejako pečie a vieš zjesť celé kura aj s kostiami. Takže napríklad vo Vietname, čo som nevyskúšala, to bolo to balut vajce. To je také, že vlastne tam už to embryo sa vyvíja, že ono je do polovičky vyvinuté a keď ho uvaria, tak máš aj mäso, aj vajce. Akože jaké kombo? Ono to znie fajn, že mäso s vajcom, ale keď si predstavíš, že ješ vlastne také... Ja viem, že aj vajce je nenarodené kura, ale keď už máš tam ten zárodok v tom, tak to znie tak, že... No nie, tie kosti sú také ešte chrumkacie, ale mne sa veľmi taká hlúposť ma tam zaujala. No povedz. Fočko. Niekde som si dávala prvý deň fočko a proste bol tam pri mne taký ujo, ktorý končil podľa mňa v robote a ma fakt si užíval to fo. A on mal tam také dlhé niečo, také... Nevedela som, čo to je, také hnedé, dlhé, vyzeralo to vyprážané a dával si to do toho fo. Ja som bola tým extrémne fascinovaná a išla som k tomu ujovi, ktorý samozrejme, a jasné, že nehovoril anglicky a mu ukazujem to, že toto a pýtam sa, že čo to je a on nič, krútil hlavou, že nič, tak potom mi to dal proste. Mi to vybral a dal mi to. Že to vybral zo svojej polievky a dal ti to? Nie, že zobral to z takej ten prevádzka, čo tam bol, ten majiteľ. Okay. Zobral to z takého pohára, kde to mal a dal mi to na tanierik. A ja, že koľko? On, že nie, že už sa ma chcel zbaviť, hej. Áno. A vlastne tak som to tak doniesla a pozerám, že tak čo s tým idem robiť, urobíme s tým to, čo robí ten ujo, tak som to trochu namočila a to bolo také vypražané cesto ako keby a bolo to strašne to k tomu pasovalo, že to je také ako, že proste niečo s niečím ešte k tomu to tak dáš a to bolo celkom pre mňa také, že to som nevedela, že to bolo takéto lokálne. Ale Vietnam mi veľmi chutil. Vietnam má jedno obrovské plus,
Jedna vec, že majú ľahkú kuchyňu a nevaria s paradajkami. Takže to bolo, dokonca mi tam nevadil ani tam taký ten rybací základ. A tam som zistila, že sú niekoľko druhov tých jarných roliek, lebo vieš, máš rýžový papier, ktorý iba tak vieš, je vysúšený, dáš do tej vody a urobíš rolku. Ale potom, že to vypražajú, ale vieš, že je ešte taký, že je také keby hrubšie to cesto. Áno. A ono to je jak cestovína viacej a v tom robia ešte také rýžové rolky. Aha, to som nevedela. Musím ísť do Vietnamu. Musíš, lebo tam je dobré. Ty si mi doniesla, neviem, či si pamätáš z Vietnamu takú taštičku malú, takú sťaby kozmetickú alebo na nejaké drobnosti. Ja som to teraz až začala nosiť v kabelke, lebo dovtedy som to mala doma a mala som v nej kozmetické obrusky. Ale zožala veľký úspech, mala som ju so sebou v meste len tak, lebo som nevedela, že nechcela som si brať veľkú tašku, tak som si len do nej nahádzala také menšie veci. A mi sa strašne páči, že na tej taštičke je fo a je tam napísané, že best friends forever. Napríklad Holandsko ja osobne mám veľmi rada kvôli tomu, že tam namiesto kečupov ku všetkému dávajú horčicu. A ja ľúbim horčicu. Horčica je fajn. A tam je strašne, teraz mi niekto povedal, že mám ísť niekde a že je tam obrovský stánok od horčicov a musím si spomenúť, že kde mi to hovorili, že kde to ja ocením vraj údajne. No v meste Krems v Rakúsku, nie? Odkiaľ pochádza krémska horčica. To som tam neocenila, pretože tam som bola veľmi smutná z toho, lebo my sme v tom Kremži boli. Áno. A ja som tam nenašla jediný, ja som čakala, že tam bude nejaký horčicový outlet, vieš. Áno, a nič sa nekonalo, hej? Nič sa nekonalo. Aha. Ale mala som rôzne horčice, mala som od teba tú cuketovú, aj rôzne, aj také mango a také, to sú rôzne, ale hej. Ináč, ono to je zaujímavé, lebo ja som bola včera v potravinách, kupovala som horčicu a spomenula som si na teba. No ale akože tá honey, horčica je klasika, ale mne tak teraz najnovšie som zistila, že viete, čo veľmi dobre spolu chutí. Zemiakové krokety s horčicou. Takže ultimate universe, akože, že čo ti praši. Počkaj, povedzme si takto, že kde ešte servírujú zemiakové krokety, lebo to som hodne dlho už nevidela v reštauráciách. Mali to, keď som bola teraz v hoteli na miesto hash brown, mali kroketky, dávali malé, vieš, jak English breakfast. A ty si ich dala s horčicou, hej? Samozrejme. Oh yeah. Tak... na horčicové kroketky na Maltu, hej? Nie, lebo v Amsterdame naozaj oni majú také svoje guľky. To je také ich národné jedlo, bože, jak sa to volá? Bitterballen. Bitterballen? No ja. A Bitterballen, to je vlastne, že tam ide ten hovädzí vývar, nejaké mäsko, nejaká zelenina a oni z toho robia také guličky, vypražia to a k tomu ti dávajú vždy horčicu, že vieš, že a je to dobré. Tým si ťa získali, čo? Keď som bola prvýkrát v Azerbajdžane, tak ma zobrali, že teda oni tam majú tie karavanseraj štýl. Karavanseraj znamená, že každý máme ako svoj box, hej. Že každá spoločnosť je automaticky akoby uzavretá, hej, že nemáme stoly v otvorenom priestore. No a to bola taká domácka reštaurácia, kde normálne akože oni očividne boli reštaurácia, ale prídeš tam a jak máš tie Unimo bunky, také tie plastové, tak my sme boli v takej plastovej bunke. Aha. A vedľa seba sme boli všetci, že vedela si, že vedľa je niekto a zase a také plastové a iba vynášali také tradičné azerbajdžanské jedlo. Že to bolo také neestetické, akože hej, tie plastové bunky. Áno, bolo to celý čas si mala pocit, že si proste v takom, že v kúpeľni, hej. A aj vieš, tie dvere boli také, ešte ten vyvýšený prach aj všetko, ale bolo to dobré, bolo to chutné. Akože nebol tam dôraz na to estetično, ale chuťovo to bolo OK, hej? Hej, teraz na mňa urobilo dojem to, lebo toto mám také svieže. Na Malte je obrovský tradícia čaju o 5:00. Prečo? Ináč to je také, že ma to prekvapilo, keď si hovorila, že čaj o 5:00, ale zase tak má to nejaký historický podtón, takže... Je tam veľa tých miest, kde môžeš ísť, niekde je to tak vyšperkované, že musíš dodržiavať dress code a tak. A ja som tam našla takú jednu, kde je to úplne, že absolute pink, kde vlastne prídeš, vybereš si menu a donesú to na takých táckach, máš tam malé sendviče, malé koláčiky a všetko bolo rúžové, všetko. A máš poháre hore na strope čajové. Je to ako taký niečí mix princeznej Alice v krajine zázrakov. Ale bolo to fajn, bolo to zaujímavé.
Ja si pamätám, ako sme raz boli v Azerbajdžane v jednej reštike a tam mali ju tak veľmi dobovo zariadenú a boli tam také obrovské misy popcornu. Ale ono to vlastne nebol popcorn, ale to boli anizové korenia obalené v cukre a ono to vyzeralo jak taký malý popcorn. A oni tam v podstate na každom rohu alebo niekde na polícii stali tieto obrovské misy týchto bielých cukričkov. A mi sa to strašne páčilo vtedy. Áno, on to tam bolo veľa. Mne sa napríklad, som bola v tradičnej izakaji, sa mi tiež páčilo. To bolo pre mňa také koloritné veľmi. Izakaj, čo v Japonsku? To bolo pre mňa, že veľmi fajn a také. A potom akože jasné, sú miesta, kde vieš si hovorí, že proste bože smrdí tu a vieš, že videla som paličky na zemi a mala som pocit, že hygienicky umriem. A že proste toľko som si dala na seba, to bolo akurát začiatok covidu, že neviem, či som si nedala tedy ešte, vieš, že keď teraz neumrieme, tak nikdy 1 500 000 dezinfekčného gelu. Ale potom som jedla tak dobré jedlo, že som na to aj zabudla. Že to bolo strašne dobre tam varili. Ja som raz niekde natrafila na takú reštauráciu, ktorá je na Filipínach a ona je vlastne pri vodopáde, ale tak, že ty jednoducho tie stoly máš, jak padá ten vodopád a pokračuje riečka, tak tie stoly máš pri tom vodopáde vlastne v tej riečke, že nohy máš vo vode furt. Pekné. No. Ja mám akože také veci, čo by som ešte chcela vyskúšať, že proste viem, že ja viem, zase som posadnutá v Japonsku, zase ďalšia kapitola, ale v Japonsku je také miesto, kde vlastne dostávaš v lete tým, že tam veľmi spárno, tak idú také studené rezance, ale oni idú stále z takého kanálika, že sa ochladzujú a ty si ich lovíš tými paličkami na ten tanierik. To by sa mi páčilo. A strašne cool, vieš, akože, a oni sú akože aj síte, ale tak akože si to tak lovíš a tak ako, je to také. Mne sa páčilo, keď som bola na Kanárskych ostrovoch, tam sme boli zase v jaskyni v reštaurácii. Akože na jednu stranu je to také, že nemáš tam okna, ale na druhej strane je to proste, je to zážitok, lebo obeduješ v jaskyni. Lvovská káva a tam, keď idete do Lvova, tak oni môžete ísť pod zem do takého tunela a tam vám vedia pripraviť špeciálnu kávu, ktorá horí a prídu vám ku stolu a s takým horákom obrovským. Áno, ona tá káva je vlastne v takých železných pohárikoch a on ti ju ešte obhorí proste. Hej. A je to také, ako proste presne, že umocnia, že ten zážitok je ešte niečím obohatený. Tak áno, lebo štandardne ti nedávajú horiacu kávu, áno? Hej. No teraz v Bulharsku sa mi páčil ten tvoj hríb na tomto, čo ti urobili z chleba. Bože, že jaký hríb, ale hej, áno, mala som taký plnený chlebík, čo vyzeral ako taký veľký hríbik. Hej. Ešte ja si pamätám, že kedysi chodili sme do takej pekárne v Rusku, kde robili chleba v rôznych tvaroch. Že napríklad kúpila si, viete, ak máte tie žemle, také tie kajzerky alebo niečo, tak žemličky v tvare kvetu, že si kúpila normálne veľkú, akoby margaretku. A žemličky si postupne až do stredu. V centre bola jedna a mala si 5 okolo. Áno. Ale to vydávam ešte aj teraz, to mávam niekde. A to si tak odlámovala a potom som videla, že korytnačku robili a neviem čo. A to bol najväčší zážitok proste, keď som vedela, že ideme na Arbat, tam je tá pekáreň, že ideme na tam kúpiť si nejakú novú vec, ktorá je nejako upečená čudne. Akože to bolo cool. Ale hej, tak veď deti fascinujú takéto aj podľa mňa zážitky s jedlom a úplne ich baví, keď si môžu sami niečo navariť a napiecť a vieš, takže ja si myslím, že toto. Hej. No a potom ešte, keď ďaké reštaurácie, ja si pamätám, že my keď sme boli v Kazachstane v tej čínskej reštaurácii, nie? Áno, tam si deklarovala, že si jedla najlepšiu pekingskú kačku ever. Je to možné. Áno, a ja si tam pamätám, že tam robili také malé baklažany, také malé, akože silno opečené, takéto maličké boli, neviem prečo. Alebo vieš, čo ešte fascinujúce, polievky, že čo robia ľudia, všetko do polievky obchajú a ja nechápem, napríklad Maďari majú tie ich ovocné studené polievky. Oni robia ovocné polievky. Maďari? Fakt? To som si nikdy nejako nevšimla. To je ich taká špecialitka, robia napríklad čerešňový alebo višňový, také robia. A ešte potom robia také, že no napríklad, čo ja nemám rada, to je tá uhorková polievka takým so smotanovským kyslým, to je studená tá polievka, ja ju neznášam. Ja som raz robila studenú cviklovú polievku, akože môj priateľ sa tváril strašne, akože že to v živote nezie, ale mne to chutilo, to bolo strašne dobré. Mne sa nechápem pojem, prečo niečo voláš polievka, keď to nie je teplé, hej? Áno. Je to šťava.
keď je to v takej forme, aspoň za mňa, hej, že proste polievka má byť za mňa teplá. Že studená polievka je vlastne oxymoron. Hej, ale máš rôzne veci, že my hovoríme, že polievka lieči vývar. Napríklad Taliani hovoria, že cestoviny liečia, hej, že hocičím alebo tak. Anglani zase hovoria, že one apple a day keep doctors away. Hej, alebo som počula, že niekto horčicu natiera, hej. Kam? No tuto ti natre horčicu, že to pomáha, že uvoľňuje. Na hruď? Že k vykašľávaniu a tak? Hej, že tak. Našli by sme asi babských receptov hodne. Ja si pamätám, že na mne mama ešte skúšala, vieš, to horúce mlieko s medom a cibuľou a cesnakom. Raz mi kamarát, keď sme po vysokej škole spolu bývali, mi robil, že čo mu babka robí, že čím ho vylieči. Ja hovorím, že to bola taká polievka, že ťa vylieči už len preto, že nechceš byť chorá, aby si to nemusela jesť. Akože to bolo totálne peklo cibuľové a neviem, čo tam všetko ešte bolo. A ešte neviem, bola si v Afrike, že chutili ti africké jedlá? No bola som, ale iba tak na severe, vieš, že Maroko, Egypt a tak nemám zajdené ďalej, bohužiaľ, ešte. Ja som najhoršie, čo som zažila, je to, že tým, že ja nejem ryby a až ma napína, tak ja som bola na vysokej škole, ja mám kamarátku, ktorá tedy bola v Boloni, študovala chvíľu a oni tam mali tedy taký medzinárodný večer, akurát keď som prišla, tak ma zavolala so sebou a bol tam taký Afričan, ktorý proste si zohnal nejakú, podľa mňa najviac smradľavú rybu, ktorá existovala v okolí a navaril ju na tak akože s rýžou a na také nejaké strašné paradajkové omáčke a proste ešte hovoril, že to musíte jesť rukami a tak. A ona proste chodil za každým, kým si každý nedal a proste on za mnou chodil furt, že daj si. Ja že nakoniec som si to dala, vieš, akože že ma oblialo, aké mi z toho bolo zle a on nechápal, že ako mi z toho môže byť zle a to bol že prvý ten encounter s tou kultúrou tam a tu som pochopila, že to je pre mňa no-go. Koľko báb poznáš, čo sledujú formulu? Kvôli čomu sa vlastne všetko toto stalo? Perezovi a Verstappenovi vypovedal motor. A koľko z nich má na lítku vytetované safety car? Takže Ross Brown bude už teraz chodí vymodený. Všetci v ZAPO závidíme Oliverovi, že robí podcast s Nelou. Pol hodina je podľa mňa tak, že akurát. By to aj niekto počúval. Ak ťa baví jednotka, po každej veľkej cene si pusť Nelu a Olivera v podcaste Safety Car na lítku. Safety Car na lítku. Jaj, preto to mám vytetované. Safety car na lítku nemá každý. Okay. Safety Car na lítku s Nelou a Oliverom. Lebo on stal vedľa Hamiltona, tak bohvie, vieš, že možno ešte stále mal ten Mercedes to nastavenie, že toto nemôžem urobiť. Môže byť. Safety Car na lítku. Aj ZAPO.